V slovenskej divočine existujú miesta, ktoré medvede navštevujú pravidelne. Jedným z nich je aj tento lesný potok. Počas teplých dní tu nachádzajú osvieženie, vodu aj pokoj, ktorý im hustý les poskytuje. Fotopasca počas niekoľkých dní zachytila až 8 rôznych medveďov. Medvedicu s jedným mláďaťom, medvedicu s 2 mláďatami, aj niekoľko dospelých jedincov. Každý z nich prišiel v inom čase a každý pokračoval svojou vlastnou cestou. Hoci sa nikdy nestretli naraz, všetkých sem priviedol ten istý dôvod. Nenápadný lesný potok, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou života medveďov. Možno už o pár hodín sa tu objaví ďalší návštevník. Fotopasca bude opäť len tichým svedkom života, ktorý tu pokračuje každý deň. A my sme mali možnosť byť na malú chvíľu jeho súčasťou. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber a like na toto video.